Dňa 6. októbra odovzdali verejnosti novú čerpaciu stanicu na Priemyselnej ulici vedľa firmy DCF. Slávnostné prestrihnutie stuhy vykonal majiteľ čerpacej stanice Jozef Kováč s manželkou. Slávnostného otvorenia sa zúčastnil aj primátor nášho mesta, pán Zoltán Molnár. Účastníci podujatia boli pohostení chutným občerstvením. Ako sme sa dozvedeli, zákazníkom sú k dispozícii nepretržite 4 samoobslužné stojany, z čoho sú dve kombinovateľné pre účely tankovania kamiónov. Ku komplexnosti služieb prispievajú aj 4 boxy na ručné umývanie aut a kompresor na nafukovanie pneumatík. Vedenie bralo do úvahy aj čakaciu dobu, vedľa čerpacej stanice je detské ihrisko, k dispozícii sú aj lavičky na odpočinok, automat na kávu, aj automat na nealkoholické nápoje.